A to robili aj deti v roku 1979. Boli tu u nás v televízii a stretli sa dokonca aj s Majkou z Gurunu. No s Pánom Bohom. Zvedavosť je vraj načisto dievčenská cnosť. Ale dnes sa k Majke a Monike pridali aj Jurko s Michalom. Zajtra sa v tejto vysokej budove budú diať zaujímavé veci. Oj, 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 každý chcel vidieť niečo iné. A takmer každému sa jeho sen splnil. Tým najmenším i takmer veľkým, ktorých už zaujímali nielen herci a bábky, ale i to, ako sa obraz dostane k ním domov do obývačky. Najviac tie ateliéry by som chcel vidieť. Kamery a hercov. Ja som videla drobčeka. A odkiaľ si ty? Sladká vostalová z Rozana. Bábiky má vari doma každé dievča, ale takéto, veru nie. Títo sú slávnymi hercami, i keď nerozdali ani jediný autogram. Márna sláva, kto je z dreva, písať sa nenaučí. Za to tety hlásateľky a ostatní televízni pracovníci sa v ten deň v písaní náležite pocvičili. Pero nepúšťala z rúk ani Majka, ktorá sa písať naučila hádam na Gurune, ale tuto na zemi jej v čase Dňa mladého diváka slúžila iba ľavá ruka, pretože pravú mala celkom na nič, obalenú v sadre. To sa vraj nosí na všetkých planétach, ak si kto si zlomí ruku. Zuzka, o teba je všade veľký záujem. Iste si už bola na mnohých besedách a odpovedala si na otázky. Ktoré otázky dostávaš najčastejšie? No ako som lietala. A ktorú otázku si ešte nedostala vôbec? No tak dávali všetky a čo ja mám, už asi na žiadne sa neopýtovali. A čo máš teraz s rukou? Som padla a mám ju zlomenú. Joj, takže ani to lietanie nebolo také nebezpečné, ako si ju zlomila? No tak to fakt nie. A teraz mi povedz, chcela by si ešte hrať v nejakom filme, alebo hráš momentálne v niečom? No, budem hrať vo filme Frajeri a frajerky. Dobre, tak určite aj my, aj deti sa na teba budú tešiť. Farbičky, papiere, fantázia, to všetko sa v Mlynskej doline stretlo v najpovolanejších rukách. Každá ruka siahala za tým, čo jej bolo najmilšie, najvzácnejšie. Kto sa chcel povoziť na dopravnom prostriedku a chytro si poobzerať všetky zaujímavosti pred budovou televízie, vybral si kolobežku či trojkolku. A kto chcel zblízka vidieť tváre z obrazovky, vydal sa pomedzi všetkých tých zvedavcov, ktorí sa tlačili dovnútra. Karola Poláka poznajú všetci ako komentátora z ľadovej plochy či futbalového trávnika, ale tu sa deťom prihovoril tvárou v tvár. Kamarát Tomáš Holý, malý zlatý krokodílik, bol na roztrhanie. Každý sa ho chcel opýtať, ako to zariadiť s neposlušným oteckom. Jednou z návštevníčok dnešného veľkého dňa je aj súdružka Marta Vlačihová, námestnička ministra školstva. Ako sa vám u nás páči? V tomto vašom, našom vzácnom kultúrnom stánku je vždycky pekne. Ale myslím si, že dnes je tu mimoriadne krásne, pretože sa všetko hemží deťmi. Ja by som chcela oceniť v mene nášho ministerstva školstva Slovenskej socialistickej republiky v prvom rade ten nápad. Pozvať sem okolo 6000 detí. Poďakovať všetkým pracovníkom, ktorí neľutujú obrovské množstvo práce, aby
našim deťom z celého Slovenska ukázali, ako to v tej Mlynskej doline v našom televíznom stredisku vyzerá. Ja si myslím, že je to jedna z najvzácnejších a najmasovejších akcií podujatí v Medzinárodnom roku dieťaťa.